Kategória najextrémnejší zážitok s Pixla saunou. A tento jednoznačne vyhráva. A bola Snow Show 2023, ak sa nemýlim. A zo Slovak Sauna Community sme ťahali saunu na kolesách do lyžerského strediska Malino Brdo. Mal som Mercedes ML staručky 2004, ale nabitý 3,5 tonová guľa, benzínový motor, benzín, plyn, pozor. To je dôležitý fakt. A úloha znela vyťahnuť saunu hore na svah. Ratrak upravil trať, všetko by malo byť, čiže tip-top, áno. Čiže zaháknem saunu a ideme na to. Dal som to bez reťazí. A uzávierka, plný kotol, motor išiel non-stop, 4 km hore tým takoutou obslužnou cestou a ako to tak ťahám, tak vedľa mňa sedel riaditeľ strediska, ten sa tam držal a tej prístrojovky každých 15 sekúnd z neho vyšla nejaká nadávka. Ja som držal volant zakusnutý, pedál na podlahe a tlačíme to hore kopcom, ideme. Na tachometri bola asi 100, ale išli sme tak 15 km za hodinu. Zázrakom sme sa tam nejako na vrchol dostali. A tam, keď som zastavil, vystúpil som z toho auta, tak to auto zo spodu, ako bol ten výfuk, celý červený, od začiatku až do konca, tak to auto sa zo spodu vznietilo. Nádrž plynová, nádrž benzínová. Jeden jediný hasiaci prístroj v saune, ktorý kúpil Peťo asi týždeň predtým, ako sme išli na svah. Čiže šialené, vystrikali sme to tam, katastrofa sa nediala, ale nikdy som ešte odtedy nemal taký adrenalín, alebo vlastne asi nikdy v živote som nemal taký adrenalín, ako tam vtedy s tým stresom, že to celé tam vybuchne. Úplne som to videl, ako to tam horí na tom svahu, ako je všetko roztopené okolo tej sauny a po mne potopa. Našťastie sa nič také nestalo. Saunovačka bola geniálna, prišli ešte dokonca bubnistky a atmosféra bola super. Saunovanie na svahu. To je niečo. Čaute.